3, 2, 1. Vítajte, dámy. Čaká vás celkom zaujímavý týždeň s úplne originálnou témou, akú sme naozaj ešte neriešili. Výzvou tohto týždňa bude letisková štýlovka. Bude to týždeň, v ktorom naozaj budú vítané komfortné materiály, rôzne teplakové súpravy, tenisky, ihličky, opätky a malé kabelečky môžete nechať možno v nejakej príručnej batožine. Môžete mať príručné batožiny, rôzne kufre, cestovné tašky, ale poprosím vás, aby ste sa držali v takomto veľkostnom rámci štandardizovanom, napríklad do lietadla. Taktiež vás chceme nasmerovať v rámci vašich outfitov, aby to boli nekrčivé materiály a samozrejme, aby ste boli vždy štýlové, módne a nezabudli ani na zaujímavé doplnky. Tak s témy som úplne unesená. Ja si mám pocit, že som si ju vysnívala. Veľmi sa mi páči. Tá téma je za mňa úplne úžasná. Môj priteľ je pilot, takže ja do toho pôjdu zrovna takhle. Cestujú s ním často, nebo cestujú za ním, nebo on za mnou, pretože sme každý z opačné strany. Zemňa koule. Piatok niekde odletíme všetky. Nová sranda, že? Robila som letušku, každý tam bol oblečený úplne, ako len chcel, ale nech je to pohodlné. No a Saši, máš už aj nejakú predstavu, keď si teraz počula tému? Do čoho pôjdeš? Ešte veľmi nie, ale určite na to prídem. Ale si myslím, že téma sadla. Tak určite, hej, ja som spokojná. Čo budeš uprednostňovať? Asi by som povedala, že nejakú teplakovú súpravu, nejaké šiltovky, niečo pohodlné. Áno, na cestovanie určite. A hlavne farbné. Téma je fajn, sadla mi určite.